Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na výkonnú úlovu brusku z brašle s motorom značky Hermann. Takže poďme na to vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Bezuhlíková technológia motorových jednotiek batériové systémy za posledné roky posunula na výkon sieťového náradia. Značka Hermann pripravila novinku úlovu brusku VX12506 práve s výkonným brushless motorom, ktorý znižuje hmotnosť, zlepšuje ergonómiu a taktiež výkon posúva na 1300 W. S hmotnosťou 1,7 kg, elektronickými funkciami ako soft start, anti-restart a taktiež funkciou kickback proti zaseknutiu v materiále. Cene niekde okolo 270 eur s trojročnou zárukou bez nutnosti registrácie. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, ochranný kryt pre kotúče s priemerom 125 mm, bohužiaľ ale nemá beznástrojový systém polohovania ochranného krytu. Jeden kľúč pre demontáž kotúča pri výmene. Sieťová výkonná úlova brúska s inovovaným výkonným brushless motorom. A meká odvibrovaná rukoveď pre obojručné držanie stroja. Dizajn a spracovanie uhlovej brúsky je na prémiovej úrovni. Plasty a rôzne prvky na spojoch doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a tuhosť konštrukcie stroja. Ergonómia je na vynikajúcej úrovni. Na sieťovú brúsku je to iba minimalistický priemer uchopenia do 56 mm. Taktiež obojručné držanie stroja s mekou rukoveťou, ktorá naozaj funguje a bude vynikajúco odvádzať prípadné vibrácie, uhlový prevod, na ktorý je možné mádlo namontovať na pravú alebo ľavú stranu so závitom M10. Výstupky na uloženie, tlačítko pre zablokovanie kotúča pri výmene, matica so závitom M14 a polohovanie ochranného krytu na 180 stupňov, bohužiaľ nie beznástrojovým systémom. Je tu výkonný brushless motor, ktorý má príkon 1300 W, ochránený vstupným filtrom, ktorý sa dá beznástrojovo odobrať na pravej a ľavej strane. Regulácia otáčok v 6 leveloch od 2800 až po 10 000 otáčok za minútu. Sieťový kábel s izoláciou, ktorá je gumová, veľmi meká. Vodič 2x1 mm, ochránený na výstupe gumovou izoláciou, aby sa nezalamoval, a jeho dĺžka 270 cm. Pozrieme sa aj na uhlový prevod, ktorý má medzi hornou a dolnou časťou ešte aj tesnenie naviac, aby sa vazelina časom nestrácala. Je jej tam pomerne dosť. Ložisko je krásne obalené, vyzerá to veľmi slušne, kvalitne a nie je tu žiadna vôľa. Taktiež je tu náhradná vazelina, označenie 21 je to litiovka. Pozor, ak by ste doplňali iný typ vazeliny, je potrebné starú vazelinu odobrať, z uhlového prevodu vyčistiť, pretože dve vazeliny rôznych typov by sa nemali miešať. Vďaka rozteči skrutiek 53 mm je možné uhlový prevod otočiť oproti telu o 90 stupňov, tým získať spínač na hornú stranu. Vyzerá to veľmi kvalitne. Prémiovo motorová časť má ložisko pre osadenie na uhlový prevod, taktiež kovovú časť, ktorá zabezpečí, aby sa nečistoty pri brúsení nedostali k motorovej časti, tesnenie na uhlovom prevode
a vyskúšame to osadiť o 90 stupňov. Kvôli tomu tesneniu to tam pôjde o niečo zložitejšie, ale tá montáž nebude problém. Tak a stačí to už len zoskrutkovať a máme to otočené o 90 stupňov. Umiestnenie spínača z hora mi vyhovuje o niečo viac. V tomto prípade to bude lepšie aj pre flexu, pretože nasávanie pri rezaní má z ľavej a z pravej strany, iskry budú lietať dole, taktiež pri brúsení budú iskry lietať do pravej strany a nasávanie vzduchu je zo spodu a z hora. Po zapnutí je tu plynulý rozbeh, aby vám v dielni nevyhadzovala istič. Dobeh zastavenia je zhruba do 3 sekúnd. Je taktiež vybavená funkciou reštart proti opakovanému spusteniu po výpadku energie. Brúska sa teda znova nespustí, ak nabehne sieť 230 V. Jej hmotnosť s osadeným kotúčom a aj sieťovým káblom je 2295 g. Jej hlučnosť je podľa otáčok od 80 až do 95 decibelov na tele, nie sú cítiť vibrácie a motor s uhlovým prevodom má veľmi pekný a kultivovaný chod. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Minimálne otáčky som nameral 3400, tie maximálne 9300, takže je tu odchýlka od toho, čo výrobca uvádza na štítku. Pre odskúšanie výkonnej uhlovej brúsky som si v spolupráci so značkou Hermann pripravil aj rôzny spotrebný materiál, kotúče pre rôzne aplikácie, pretože brúska je vhodná nielen pre rezanie a brúsenie, ale taktiež na čistenie alebo aj leštenie.
No a teraz na flexu vyskúšam v reze poriadne zatlačiť. Má tak ohromnú silu, že som už v reze nedokázal zastaviť a aj otáčky sa spomalovali iba minimálne. Ďalej porovnám rýchlosť rezu kotúča o hrúbke 1,5 a 1 mm na 6. rýchlosti. Ďalej vyskúšam tri kotúče z brúsneho rúna. Od hrubého čistenia až po celkom jemné zaleštenie. Krása flexa to na prvej rýchlosti zvláda úplne nádherne. Pokračujem strednou zrenitosťou. Krása, rovnako je tu vidieť v opracovaní. Materiál sa dostáva do úplne iného levelu. No a tretí kotúč pre najjemnejšie čistenie a žleštenie. Behom chvíľky je zo zrdzaveného železa krásny kus materiálu, kde je rovnako vidieť rozdiel v použitom brúsnom rúne. Na hrubo, na stred a na jemno je vidieť, že to dolešťovanie už chytá lesk. Je to krásne vidieť a dopostupná je to najlepšie, pretože vtedy sa zaťažujú kotúče čo najmenej. Ďalej pokračujem brúsením s keramickým lamelovým kotúčom od zrnitosti 40. Je dostupný aj napríklad v zrnitosti 120 pre úpravu rôznych povrchov. Začnem brúsiť na prvej rýchlosti odbrúsením z varu. Pocitovo cítim, že flex sa už na prvej rýchlosti má pri brúsení vynikajúcu silu. Teraz na ňu vyskúšam zatlačiť. Je vidieť, ako sa snaží dorovnávať otáčky a taktiež je vidieť, ako so mňou myká, pretože má vynikajúcu silu už na prvej rýchlosti. Pokračujeme treťou rýchlosťou. Tu už je vidieť aj veľmi rýchly úber materiálu s keramickým kotúčom. Teraz zvyšujem rýchlosť na 6 s jemným prítlakom. No a to brúsi naozaj extrémne pekne a teraz na flexu vyskúšam pri brúsení poriadne zatlačiť.
po celý čas brúsenia som sa ju snažil zastaviť, ale sa mi to absolútne nepodarilo. Má neskutočne dobrú silu. Ten výkon flexi je vynikajúci. Tri zvary zmizli pomocou keramického kotúča na 6. rýchlosti za okamih. Ďalej pokračujem bežným lamelovým kotúčom s priemerom 115 mm a zrnitosť 40. Tu budem okamžite brúsiť na 6. rýchlosti. Zvar natupuje na pár rýchlych ťahov, vybrúsený za pár sekúnd. Ďalej pokračujem keramickým kotúčom so zrnitosťou 24. Ďalej pokračujeme špeciálnym polyamidovým kotúčom o hrúbke 13 mm pre odstraňovanie nečistôt z rôznych materiálov, či už drevo, oceľ alebo tehla. Odporúčané otáčky od 2800 až po 4000 otáčok za minútu. Na kotúči nájdeme aj piktogramy, aké materiály sa môžu opracovávať a taktiež akým spôsobom. Veľmi pekne si poradí aj s drevom, bez toho, aby povrch ostával spálený. Ďalej s diamantovým kotúčom pokračujem rezaním fabrického betónu. Pokračujem ďalším diamantovým kotúčom značky Hermann. Kotúč je hybridný, určený nielen pre rezanie, ale aj pre brúsenie dlažby. Vstupný filter istotne dokáže zachytiť hrubšie čiastočky prachu. Samozrejme, tie jemné mikročastice už zachytiť nedokáže.
8 kg zvládla absolútne bez zaváhania. Pokračujem závažím s hmotnosťou 10 kg. Takže zatiaľ je to rekord, 10 kg zvládla absolútne bez zaváhania. Ďalej pokračujem zaťažením s hmotnosťou 11 kg. No a tu už je cítiť, že prípravok nie je stavaný na takéto zaťaženie. Pretože tá hmotnosť ho už vysunie z osadenia a tým sa kotúč iba sprieči. Tak páni, mne to nedalo a prípravok som upravil o zub, ktorý zasekáva ochranný kryt a na druhej strane zaisťuje dorazom. Ďalej pokračujem závažím o hmotnosti 11 kg. No a 11 kg taktiež už Lexa nezvládla. Tak a máme tu záver recenzie na výkonnú úlovu brúsku značky Hermann, ktorá ma svojim výkonom presvedčila o tom, že je to jednoducho najvýkonnejšia úlová brúska pre kotúče 125 mm na sieť 230 V, akú som kedy v recenzii mal. Takže určite palec hore za výkon, spracovanie a ergonómiu, taktiež nízke vibrácie za akýmkoľvek kotúčom. Výborný výkon už na prvej rýchlosti a funkčná regulácia otáčok od jednotky a až po šesku. Príslušenstvo, ktoré som vyskúšal, je vynikajúcej prémiovej kvality, ktoré určite môžem odporučiť, aj cena je podľa môjho názoru celkom fair. No a jediné, čo by som úlovej brúske v cene 280 eur mohol vytknúť, je práve sieťový kábel, by som prijal o dĺžke 4 m. A taktiež, že otáčky bez zaťaženia sú nižšie ako výrobca uvádza na štítku. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Hermann páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!